Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín, som v kapitole Akuzatív. Jeme. Wir essen. Wir essen Brot. Jeme chlieb. Pijeme tú vodu. Wir trinken das Wasser. Preklep, samozrejme tam má byť wir. Wir trinken Wasser. Pijeme vodu. Jeme to jablko. Wir essen. Kohočo. Den Apfel. Wir trinken das Wasser. Pijeme tú vodu. Oni jedia chlieb, sie essen Brot. Ihr trinkt Milch. Vy pijete mlieko. Toto neviem, či som prehlasil správne do turečtiny. Musím to dať ináč. Takto. Samozrejme, ale to je preklep iba v turečtine, no preklep. Miesto mlieka som dal vodu. Našťastie sa to turečtine dosť podobá, takže nemám tam chybu. Vy pijete tú vodu. Ihr trinkt. Das Wasser. Ihr esst das Brot. Vy jete ten chlieb. Vy jete. Ihr esst. Ihr esst einen Apfel. Jete nejaké jablko. Chlapci jedia chlieb. Die Jungen. Essen Brot. Jungen trinken Milch. Chlapci pijú mlieko. Chyba v preklade. Chlapci pijú mlieko. Teraz opačne. Pijú. Die Jungen trinken Milch. Jungen trinken Milch. No a teraz to musím napísať správne po turecky. Som na konci.